Veda oddala prvý pár. Vidím, že si zalúbený. Do toho. Do mňa, nie? A teraz ide spojiť ďalší. Kto to bude? O pár dní sa idem vydávať. To bude svadba. A bude to láska na celý život? To, že za toho momentálne vo mne odohráva strašne veľa. Je tam aj trošku strach. Ona zrazu nikde a čakal som 5-10 minút, možno viac. Tak to bol vážne zlý pocit. Premiérová Svadba na prvý pohľad. V piatok o 20:30 na Markíze a už teraz na Vojo.